Als dat was dik gewadeloos. Proost, vrienden. Lucia, ešte tri. Tak som rozmýšľal, že teraz, keď sme sami... Čo? Že... No, myslel som, že... Vieš, jak ja neznášam Nemčinu? Ale on vraj nie je Nemec, on je Rakúšan. Raz spadol z konia a odvtedy tu sedáva. Ale aj takto je Nemčina. Pravda. Nemajú tu ešte niečo iné na jedenie? Po obede tu majú len toto, ale ak chceš, môžeme ísť inde. Prosím ťa, poďme, lebo mne z nich vybuchne hlava. Dobre. Dám vedieť ostatným, dobre? Krotiť, veď ty vôbec nie si zvyknutý takto byť. Ale tak si musím zvyknúť, keď chce mať Slováky šefrau, nie? Tak na Slováky šefrau. Čo to robíš? A to je dobre, to je diesel, to je österreichische Spezialität. Fuj. Dobre, nahlas. Ha, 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 ha.